ponúkam svoj pohľad na oleársku ropnú mašinériu v edmontonskom Rogers Place v sezóne 25-26, ktorá mi miestami pripomínala skôr imitáciu zosuvu bahna a nie explozívnu tlakovú vlnu. Conor McDavid v návale zlosti, ktorá ide ruka v ruke s úprimnosťou, len skonštatoval, že šlo o priemerný tím s veľkými ambíciami, ktorý automaticky zažije sklamanie. Kto sledoval putovanie olejárov počas celej sezóny a očakával vytúžený grál, asi nežil v realite. S nasadením, konzistenciou, coachingom a driveom hráčskeho i realizačného tímu už prebojovanie sa do play-off bolo dosiahnutím toho, na čo reálne mali. Play-off iba nastavilo zrkadlo. Prvá rana do kapitána. Táto bola zasadená ešte v minulej sezóne. Aj keď Tkačakovci so svojimi družičkami sú už slávni, myslím, že ešte lepšie vystihuje Conorovú situáciu status ženícha, ktorý 2 razy stojí pred oltárom a čaká na svoju vyvolenú a tá ti 2 razy dá košom. To zlomí aj najvernejších. Nejaká náplasť na ranu v podobe umelo vytvoreného turnaja Four Nations, tá predsa nemohla stačiť. Navyše v lete odišiel dôležitý muž bottom six, Connor Brown. Odišiel aj Arvidsson, ktorému coaching nedokázal nájsť v tíme úlohu, ako to urobili v Bostone. Evandera Kejna, Jeffa Skinnera, Klimberga a časom sa ukázalo, že aj Coreyho Perryho asi nebola veľká škoda, aspoň teda hráčsky nie, o ľudskej stránke sa neviem vyjadriť. Druhá rána do kapitána. Začiatok sezóny bol ako prehrabávanie sa v bedničke jablk. Hľadalo sa to správne a ukázalo sa, že Mangiapane a Tomášek v tej bedni ani nemali byť. Sústavným skúšaním správneho jablka sa strátil vzácny čas. A nepodarilo sa včas ani zbaviť tých nesprávnych. A vtedy kapitán zlacnil svoju cenu, aby bolo vybraných viac dobrých jablk. Ak by si Conor po Kirillovom kontrakte zapísal 18 alebo 20 melónov, Stan Bowman by mu ich musel dať. Čo však s tými peniazmi urobil? Tretia rana do kapitána. Stan za Conorove peniaze priniesol posilu, ktorá sa len tak nevidí. Aké manažérske umenie treba, aby si za priemerného Stuarta Skinnera a v celku solidného Brada Kulaka priviedol podpriemerného Tristana a človečika s menom, na ktoré si ani nespomeniem, a ten skončil niekde v AHL. A vlk z pittsburghského Wall Street zavil od radosti, že sa Jarry ho zbavil a Conorove peniaze vzplanuli ako vata. Štvrtá rana do kapitána. Chuť striebra nenahradí chuť zlata. Ani krvi by sa v Conorovi nedorezal, keď zistil, že ani to, že si lepší vo finále, nestačí, aby si vyhral. Všetky jeho sny a túžby spod 5 kruhov skončili pod vrcholom. 5. rána do kapitána. Zdecimovaný a frustrovaný kapitán musel niesť na svojom chrbte celý tím, aby ho predsedil do play-off, lebo jeho parťák skončil nespevnený na mantineli. A potom, čo mu hlavou hrklo, si boli všetci, čo sú aspoň trochu v obraze istí, že to nebol obyčajný buchnát do chrbta. Dochrámaný a zrejme nedoliečený Leon nastúpil do play-off, ale to už Conor nemal síl. Celú sezónu sa snažil vyhýbať zraneniam, neísť do súbojov a nakoniec ho položil vlastný spoluhráč. Na jednej nohe sa však hrať nedá. Aj keď mňa osobne to bolí, jak hovorí sa na východe, dobre sa zrobilo. Nie je to zranenie samozrejme, ale že olej prestal mazať, lebo toto bola agónia. Bol to let muchy vo fľaši, ktorá skôr či neskôr prestane lietať. Ako začať v novej sezóne? Každá ryba smrdí od hlavných partií a kam až dosiahnu zmeny v stav v tíme, nie je na mne.
Ale GM i coach by mali nájsť v sebe pocit zodpovednosti a odstúpiť. Jasné. Knoblach hral s kartami, aké dostal. Ale dalo sa s nimi hrať lepšie a nehrať iba na SA. S rosterom to nebude také ľahké. Goaltending dieru do sveta neurobil. Conor Ingram by mohol ostať ako solidná dvojka, ale po jednotke sa musia pozrieť, lebo Tristan nepripomínal šikovného Jerryho, ale skôr nemotorného Toma, ktorý nedokáže žiadnu myš chytiť. Ale buďme úprimní, ani Swayman či Vasilevský by v Oilers neúspeli bez práce ostatných v obrannom pásme. Bouchard by sa mal prestať vyvážať ako krasokorčuliarka po tréningu. Jeho ofenzíva je ukážková, ale ak nenastane zlepšenie v defenzíve, Norris trofy nikdy nezíska. Nurse síce dokáže vyceriť zuby a pritlačiť, ale tiež má talent blokovať strely tak geniálne, že popletie všetkých a bohužiaľ hlavne svojho brankára. Či by ho ale za tie peniaze niekto chcel, je otázne. Možno sa dokáže na majstrovstvách sveta dobre predať. Jack Bowman by mal vybrať nohy z toho lekváru a myslieť priamo čiarejšie. Najlepšie dopredu. Murphy, Emerson a Ekholm už latku nepodliezať. Kde je Spencer šťastný, to neviem. Aj Conor, aj Leon by si malý špendlík do zadnej časti zaslúžili. Leo za backendové nahrávky v obrannom pásme, ktoré ďaleko prevyšujú schopnosti spoluhráčov reagovať na ne. A Conorovi paradoxne nie za 1-on-1 alebo 1-on-2 alebo dokonca 1-on-3 actions, veď ak to neurobil, nedali by žiaden gól, ale za to, že občas musí aj on zavítať do vlastného pásma a participovať. A za to, že jeho frustrácia je tak očividná, že sa dá krájať. Ja viem, ľahko sa mi hovorí, z každej strany po ňom idú a zgustnú si na ňom, ale je kapitán, jednoducho musí. Aj tak však má môj obdiv. Bottom Six nemá vlastnú tvár. Je treba viac odhodlaných pod kolzinou, zdravých a vyrovnaných kapánenov, nadšených hajmenov, skúsenejších Savojov či Samanských, chtivejších Dickinsonov, Dachov či Jonesov, ale zabrať treba aj Roslovikovcom a Hopkinsonovcom. Bohužiaľ, koho netreba, je neviditeľných Henrikov a mäkkých Frederikov. Stále fandím olejárom a verím, že raz Conor, Leo a Nuge strieborný pohár v Edmontone pozdvihnú. Ale čas sa kráti a treba spraviť všetko, aby sa nehodnotil ako premárnená príležitosť, ku ktorej niet pardónu.